prejdeme si takou akože teoretickou časťou, kliešťami prenášané ochorenia alebo také bežné veci a potom máme praktickú časť na klinike, kde vidia konkrétne, ako to prebieha. Že vlastne zvieratko, keď skladáme diagnostiku, že je to ako taká skladačka, že niečo vidno na rentgene, niečo na sone, prevedieme ich cez tie laboratórne prístroje a potom aj na konci majú taký ako kvízik alebo testík a z toho sa tiež tešia, že súťažia a jednoducho si tak zhodnotia tie svoje vedomosti a je to pre nich také, myslím, že veľmi prínosné, že sa tešia. Prišla som pretože chcem sa stať veterinárkou a baví ma to. Baví ma na tom to, že vlastne sa vzdelávam o zvieratkách a zvieratka sa mi veľmi páčia. Máme doma zvieratka, psa a tiež chybky. O psa sa starám ja, chodím s ním na prechádzky, aj ho hladkám a hrám sa s ním. A chybky tak tie krmí mama a obskojí im čistí akvárium. Chcel by som byť veterinárom. Sa mi páči tu, lebo tu vyšetrujú zvieratka také zlé veci. Také ako baktérie, roztoče sa nedajú vidieť voľným okom a chcel by som ich vidieť cez mikroskop. Aj vedieť veľa o zvieratách. To bola prvotná tá myšlienka, že vlastne to dieťatko viesť k tej zodpovednosti za to zviera, že nie je to len nejaká hračka, ktorú majú počas dňa alebo počas tých vianočných prázdnin a potom končí niekde v útulkoch a sú preplnené, ale že je to aj zodpovednosť, že sa treba o neho starať, že je to živý tvor, že čo všetko to vlastne obnáša, čo všetko potrebuje, takže máme aj také naozaj ako workshopové časti, ktoré sa technicky, prakticky naučia tieto zručnosti, napríklad ako vybrať kliešťa, aké sú techniky. To sú také ich najčastejšie naozaj otázky a na to sa snažíme odpovedať. Dneska som sa snažil ukázať malým deťom hlavne klinické vyšetrenie, vlastne ako sa vyšetrujú dané zvieratá. V našom prípade to bolo morča, ktoré malo nejaké tie parazity. Veľakrát je to dieťa s tým zvieratkom najčastejšie a je prvé, čo si všimne, nejaký problém u toho zvieratka, že si všimne práve, že buď po ňom niečo lezie, alebo že niečo menej pápa. Častokrát sa tie deti najviac hrajú s tým zvieratkom a všimnú si, že není taký, ako by mal byť, je trošičku apatický, je na ňom niečo zvláštne, nechcel chytiť loptičku, alebo napríklad nejak zakňučal, keď som sa ho niekde dotkol, kde sa ho bežne dotýkam. Takže práve, že je podľa mňa dôležité, aby tie deti vedeli a všímali si tie príznaky a vedeli, že čo si majú všímať, lebo častokrát sú oni najviac v kontakte s tými zvieratkami, lebo je to častokrát práve, že ich parťák. Dneska je taká naozaj rýchla, uponáhľadná doba, plná tabletov a detičky veľa času trávia za tými monitormi. Ono je dobre, keď nám tie počítače pomáhajú, ale na druhej strane naozaj treba deti viesť k takým praktickým zručnostiam. Takže aj to bola tá myšlienka, že vlastne, aby si vyskúšali tú veterinárnu prácu, prípadne nejakého veterinárneho technika, asistenta, aby videli, že čo to obnáša, že nie je to len, že pichneme injekciu, ako sa niekedy robilo, že tá symptomatická liečba, ale hľadať tú príčinu, že skúsia si aj nejaké tie laboratórne veci, ukážeme im, ako sa odoberá krv, čo sa z tej krvi dá zistiť a vlastne to zvieratko, keďže nerozpráva a nemá nám ako povedať tú diagnózu, tak my naozaj musíme to takto pátrať na základe sledu z tých vyšetrení. A tie deti potom, keď majú tieto praktické zručnosti, tak zistia, že aj niečo takéto môže fungovať a nie, že len ako keby mať ten taký fiktívny svet, ale taký ten skutočný.